ste vlastne hrali partnerov s Esther Geislerovou. Ako sa vám pracovalo spolu? Tieto koprodukcie sú cenné, pretože je to nová energia, ktorá príde z Čiech alebo z iných krajín. Zároveň to prostredie, aj tá energia. My sa tu už na Slovensku veľmi dôverne poznáme, herci, nie sme mali trh. Všade spolu hráme, už vytvorí tie kombinácie, kto ešte spolu nehral, je veľmi ťažké, aby to bolo pre diváka vždy nejak nové a osviežujúce. Preto si myslím, že táto koprodukcia je cená aj v tomto duchu, že sme si načítali, nacítili energie aj s inými hercami. Aj Zester je situácia, kedy Zester čakáme dieťa, tiež to posúvanie, kde ten vzťah, ale oni si neveria, či spolu zostanú a spolu to musia riešiť v rukojemníckej dráme, takže celé je to postavené na hlavu.